Ahoj láska. V tomto videjku si spravíme niečo, čo určite každá jedna z nás v živote potrebuje. Je to strihanie energetických pút, ktoré máme, energetických spojení, ktoré máme s ľuďmi, ktoré nám neslúžia. Hej? A je takých veľa. A nevždy si to uvedomujeme, že také máme. A niekedy aj keď sa s ľuďmi v našom živote vlastne rozlúčime a necháme ich ísť a im odpustíme, tak zabúdame na to, že tam ešte možno zostalo nejaké energetické spojenie, ktoré nie vždy nám slúži a nie vždy je pozitívne. Energetické spojenie môže byť na 3 úrovniach. Úroveň mysle, úroveň srdca a sexuálna úroveň. Úroveň mysle máme s akýmkoľvek človekom, s ktorým sme mali bližšie spojenie, s ktorými sme teda strávili nejaký dlhší čas v živote, s ktorými sme veľa zdieľali. Hej. Sú to ľudia, ktorí na nás myslia. Hej, stále, pretože v podstate buď ešte niečo sme v nich zanechali, alebo ešte tam niečo je neuzavreté tak. A na úrovni srdca to je s ľuďmi, ktorí sme milovali a ktorých ešte možno milujeme. Čiže veľa je to rodina vždy a potom nejakí blízki ľudia. Ale tá úroveň srdca tu nepretíname nikdy, pretože úroveň srdca spojenie je vždy prínosom pre všetkých. Takže to spojenie neprestrihávame a to spojenie nás nikdy ani nezaťažuje. Takže tieto spojenia na úrovni srdca vždycky ponecháme. A potom je ďalšie tretie spojenie na úrovni sexuálnej, to je vlastne s partnermi, s ktorými sme mali nejaký pohlavný styk, s ktorými sa sexuálne spojili, pretože to je také najsilnejšie púto, ktoré máme s tými partnermi a bývalými. A to púto, keď sme s tým človekom už napríklad není, to púto vlastne nie je vždy pretrhnuté, hej, aj tým, že sme sa rozišli. A to nás veľmi ťaží, také energetické spojenie, keď tam je ešte na tej sexuálnej úrovni. A veľakrát to býva, že muži vlastne, alebo ženy, keď sa rozídu s mužom, tak ten muž vlastne na ne stále myslí a nechce ich nehať úplne ísť a nepraje im niečo krásne a vlastne nás to ťaží a preto ani v tých nových vzťahoch sme není úplne slobodné. Aj keď sme to staré už uzavreli a máme nové krásne, tak cítime vnútorne, že nás niečo ťaží stále, že sme není úplne slobodné. A to môže byť s tými bývalými sexuálnymi partnermi a s nimi máme väčšinou obidve spojenia, obidve energetické púta aj na úrovni mysle, aj tú sexuálnu. Takže cítim, že toto je niečo, bez čoho sa vlastne nedá pohnúť vpred, bez čoho sa necítime slobodné, keď to neostrieme energeticky, lebo tam je to spojené, aj keď na tej fyzickej úrovni to už spojené nie je. A niekedy sú tie púta veľmi silné a niekedy dokonca to treba spraviť viackrát a rôznymi spôsobmi. Jedným spôsobom je toto, čo spravíme spolu, teraz taká vizualizácia, hej, že v tom kvantovom priestore to tam odsekneme, že to vizualizujeme, že to naozaj deje, pretože my si vlastne tvoríme realitu tým, že si ju vizualizujeme a že ju precítime. Takže my, keď si to vieme tu a teraz precítiť, vizualizovať, ono sa to naozaj aj reálne stane a ten človek to tiež pocíti, hej? A bude to aj pre jeho benefit. To je veľmi dôležité vedieť, že toto nerobím len pre seba, robím to aj pre toho človeka, aby aj on sa vlastne mohol oslobodiť. Takže toto je niečo veľmi, veľmi benefitné pre všetkých. A ja si veľmi rada pracujem a mne to vo vlastnom živote veľmi pomohlo a s mojimi bývalými partnermi vlastne, aj keď som sa s nimi rozišla, stále boli prítomní, hej, v tom energetickom poli. Určite to poznáte, že na ňo začnete myslieť alebo chodiť do snov a takéto, hej. A to je preto, že vlastne tam je to nepretrhnuté, takže tá myšlienka na ňo tam príde a jemu na vás a tak. A nemôžete sa pohnúť vlastne vpred ani jeden, ani druhý. A to veľa ľudí nevie o tom, že to takto funguje a preto vlastne zostávajú takí zaseknutí v minulosti veľa, hej? Nemusí to byť len partner, môže to byť rôzni ľudia, rôzni spolužiaci alebo ktokoľvek, s kým sme v živote mali nejaké spojenie, hej, na nejakej úrovni. Takže je toho veľa a najlepšie je si to zvedomiť a začať si zvedomovať, kto je taký v mojom živote, s kým potrebujem pretrhnúť tie púta. A môžete si vlastne toto pretrhávanie pút
robiť s kýmkoľvek. Nedá sa hneď so všetkými naraz, ale určite vám budú chodiť ľudia, s ktorými cítite, že to máte. Hlavne takí, čo na nich často myslíte, áno? Lebo aj oni myslia na vás. A nie je to určite dobre, ak nemyslia na vás v dobrom. Hej, lebo vlastne keď my na niekoho myslíme v dobrom, my mu vlastne posláme veľmi krásnu energiu, ale keď my niekoho súdime a na niekoho myslíme v zlom, tak on to bude cítiť. A takisto aj naopak. Keď ľudia na nás myslia krásne veci, že nám doprajú a vidia nás napríklad na Instagrame a povedia si, wow, aké krásne, prajem je to, tak to je úžasné, no lenže koľko ľudí nás vidia napríklad na tých sociálnych sieťach alebo v živote, čo chodia okolo a hovoria si, Ježiš, henta zas toto, hej, že nás kritizujú tak. To není dobrá energia, no lenže my keď si pretrhneme tieto púta, tieto energetické spojenia, tak oni už nebudú mať na nás efekt. A aj oni vlastne, aj my zrazu vyjdeme z toho ich energetického pola a už ani oni na nás mysleť nebudú, hej? Najprv to bude pre všetkých zvláštne, že jak to, že zrazu ten človek není v mojom energetickom poli a vtedy sa ten človek akože si to aj zvedomí a začne možno na začiatku trošku ešte na silu sa snažiť vás kontaktovať a zjaviť sa vám, ale to už sú len také dozvuky, pretože už tam reálne není ten energetické spojenie a on sa snaží ho tam ešte nejako vytvoriť, ale ho sa už nedá a vy to vlastne už ani nedovolíte, hej? Lebo už viete, že to neslúži ani jednomu, ani druhému. Takže poďme na to. Pohodlne sa usaďte, alebo usaď. A zavri očka a nacíť sa. Začni zhlboka dýchať. Uvoľni telo aj myseľ. Čo najviac sa uvoľni do tohto okamihu tvojim dýchom. Čo najviac hlboka dýchaj. Nacíť svoje telo, nacíť svoju vibráciu. Len tak chvíľku dýchaj zhlboka do celého tela. Predstav si, ako prijímaš kyslík, svetlo, život. Každým nádychom sa uvoľňuješ, nabíjaš, otváraš, príjmať a napájať sa na tvoje podvedomie, na kvantový priestor, kde vieme tieto energetické putá rozstrihnúť. Dýchaj zhlboka, teraz sa nadýchni s úsmevom na tvári a vydýchni ústami, uvoľni. Si v pokoji, si v kľude, si v bezpečí. Tvoja frekvencia sa navyšuje, tvoj kanál sa otvára. Nadýchni sa s úsmevom na tvári, vydýchni ústami, uvoľni. Teraz sa nadýchni nadýchni sa nosom do tvojho srdiečka s úsmevom na tvári. Vydýchni, uvoľni každú časť tvojho tela. Nádych s úsmevom na tvári, príjmi energiu do tvojho srdiečka, výdych, uvoľni ústami. Môžeš spraviť taký uvoľňujúci zvuk, úplne sa uvoľni a začni naciťovať svoje telo, každú jemnú vibráciu. A sústreď sa teraz na svoj stred, na svoje vnútro. Si v kľude, si v pokoji, si v bezpečí. Predstav si, že si niekde v priestore, kde sa cítiš veľmi dobre, možno v takom alebo si v prírode, na pláži, kdekoľvek cítiš krásne. Predstav si, že tam si, že si uvoľnená. Áno, predstav si, že si v lese, že si bosá, hej. Počuješ, ako čvirikajú vtáčiky, možno počuješ tých mojich. Si tam sama, iba ty a život. Úplne môžeš byť teraz sama sebou uvoľnená do svojej podstaty, do lásky. Nacíť sa, ako vibruješ, ako tebou prúdi život. Si v lese, si bosá, vtáčiky čvirikajú, vietor fúka, cítiš ho na svojej koži, na svojej tvári. Slniečko svieti, hreje ťa, cítiš jeho lúče na svojej tvári, je ti krásne, si uvoľnená, slobodná. Cítiš sa kompletná a v láske, tvoje srdiečko je otvorené. Ešte len tak dýchaj a nacíť tvoje spojenie na Matku Zem a na astrál.
Prúdi tebou energia z hora cez celé telo až do stredu zeme. Si v napojení, si v súlade, si kanál. Navnímaj teraz modré svetlo, ako prenika tvojou hlavou cez celé telo z hora dole do Matky Zeme, do jej stredu. Si v napojení, si v súlade. Teraz sa zhlboka nádychni a zadrž dých. Keď ho zadržíš, skús potlačiť energiu z dola nahor. Zatni všetky vnútorné svaly a len tlač energiu z dola nahor. Predstav si, ako ju tlačíš hore, z dola nahor, hore. Napájaš sa na tvoju vnútornú silu. Vydýchni, uvoľni. A teraz v tej tvojej vizualizácii, v tej tvojej realite, ktorú si teraz vizualizuješ v tom lese, kde ti tak krásne sa postáva, uvoľni celé telo. Iba v tej vízii sa postav, uvoľni celé telo a trošku sa pohyb, zatancuj, otoč sa. Tiež sa, raduj sa. Si vo vysokých frekvenciách, hej? A teraz sa na chvíľku zastav, tak stoj a usmievaj sa. A v tejto krásnej vibrácii si predstav niekoho, nejakého človeka v tvojom živote, s ktorým máš nejaké takéto energetické puto, ktoré na teba stále vplýva a cítiš, že ti neslúži. Predstav si dnes jednu osobu v tvojom živote, s ktorou si strávila veľa času, chvíľ, hej? Stojí pred tebou, predstav si, jak stojí pred tebou. Vizualizuj si celú osobu, celú bytosť, tvár, oblečenie, čokoľvek ti utkolo v pamäti o tejto osobe. Predstav si túto osobu v tom najlepšom, ako si ju pamätáš. To je tiež veľmi dôležité. Najkrajšej chvíli, ktorú ste spolu strávili, predstav si tú. A teraz, keď on sa na teba pozrie, alebo ona, táto osoba, pozrite sa jeden druhému do očí a usmejte sa. Aj ty si rada, že vidíš túto osobu, aj táto osoba je rada, že vidí teba. Stretli ste sa v láske. Pozrite sa jeden na druhého. A s vedomím, že vaša spoločná cesta už dávno skončila, že ste si odovzdali všetko, čo ste mali a vaša cesta sa tu končí. A končí sa na všetkých úrovniach. Ak ste mali s touto osobou spojenie na mentálnej úrovni, predstavte si, energetické spojenie, ako keby kábel medzi vašimi hlavami, ktorý tam stále je, možno je silnejší, slabší, väčší, hrubší. Predstavte si, ako ste tam stále spojení. Aj keď ste sa rozdielili, ste stále spojení týmto energetickým káblom, ktorým stále prúdi ten signál, ktorý už vám ani jednomu neslúži. A teraz si predstav, že máš v ruke nožničky. Alebo motorovú pílu, podľa toho, aké silné je to puto. Ty vieš, aké je silné. Podľa toho si vyber nástroj, ktorým ho pretneš a prerežeš. Stále si v dobrej energii, v krásnom pocite, lebo vieš, že toto je to najkrajšie a najlepšie, čo môžeš spraviť pre vás oboch. Teraz toto puto prestrieni, alebo prerež čokoľvek. A keď to budeš robiť, rob to z miesta lásky, z miesta, že vieš, že vám to slúži. A keď ho prerežeš alebo prestrihneš, navnímaj, ako vás to oboch odľahčilo, uvoľnilo. Ako ste oboja teraz slobodnejší. Aj ty, aj tá osoba. Obaja ste slobodnejší. Ľahší. Už vám neprúdia myšlienky toho druhého vo vašich hlavách. Ak s touto osobou máte aj sexuálne puto, tak si predstavte takýto istý energetický kábel medzi vašimi sexuálnymi orgánmi. Tam, kde ste sa spájali. A takisto z miesta lásky, z miesta, že vám neslúži, toto spojenie ho prestrihnite alebo prerežte. Miesta lásky to správte vediac, že vás to oboch oslobodí. A teraz to správte. Správ to. Prerež ho, presekni, prestrihni, čokoľvek.
A predstav si, keď to spravíš, ako vás to oslobodilo, uvoľnilo, odľahčilo. A jediné spojenie, ktoré zostalo, je spojenie lásky, ktoré vám vždy bude len slúžiť. Budete si vždy prijať len to krásne. Teraz, ak tieto obe pútá sú prestrihnuté, obaja sa cítite oveľa ľahšie a obaja dokážete teraz s ľahkosťou kráčať vpred životom, začať nový začiatok bez toho bremena minulosti, áno. Obaja v láske sa rozchádzate. Ešte sa na seba pozrite a usmejte sa. Jediné, čo vás spája, je láska. A teraz sa otočte a odkráčajte preč. Cíť to odľahčenie. Cíť, ako si slobodnejšia a jediné, čo zostalo, je láska v tvojom srdci a v osobe tej druhej. Takisto zostala len láska. Už ťa toto spojenie ďalej ťažiť nebude. Poďakuj zaňho, poďakuj za to spojenie. Poďakuj za to, že ste sa spojili na ceste životom a že vieš, že je čas nechať ísť, aby si mohla nájsť niečo nové, aby si vytvorila priestor na niečo nové. Necháš ísť. Teraz, keď ste sa odlúčili, tak sa ešte navnímaj ty sama, ako sa cítiš odľahčená. Ako sa cítiš slobodná, možno si zatancuj v tej vizualizácii, možno aj naživo. Poďakuj za to, že si sa oslobodila a že si oslobodila aj toho druhého. Je to veľký dar, čo si spravila. Je to niečo veľmi dôležité a krásne. Zhlboka sa nadýchni s úsmevom na tvári, do tvojho srdiečka vydýchni, uvoľni a pocit tú ľahkosť. Pocit, ako si sa odbremenila. Navnímaj sa, poďakuj životu za každé takéto stretnutie a už vediac, že minulosť ťa ťaží nikdy nebude, pretože vieš, ako sa od nej odstrihnúť. Teraz pomaličky otvor očka. Ja ti veľmi krásne ďakujem, že si sa odhodlala odstrihnúť to, čo ti neslúži, to, čo ti ťaží a odľahčiť sa, otvoriť sa novým nekonečným možnostiam. Keď máš takýchto iných ľudí v živote, tak si sprav s každým jedným z nich takúto krásnu oslobodzovaciu meditáciu a možno samej ti príde niečo nové v tej vizualizácii, že napríklad niekedy je tam veľa tých pút, hej, že aj v tej mysli není tam len jeden ten káblik, je ich tam 10. Možno ti to tam príde v tej vizualizácii, tak ich odstrihni všetky. Lebo fakt každé jedno spojenie je iné a s niekým máme tie púta jemnejšie a jedno a s niekým máme veľa a veľmi hrubých, záleží, kto to je v našom živote a podľa toho aj budeme strihať. Takže odstrhnite všetky, okrem toho púta lásky, lebo to nám všetkým len slúži. A daj vedieť, ako ti to išlo, ako sa cítiš. A keby si mala nejaké otázky, tak som tu vždy pre teba. Ďakujem, milujem.